Ricka. Tak ja sa veľmi teším, že sme sa tu toľky zišli v Šahách na Mestskom úrade. Rada by som vás teda pozdravila v mene regionálneho osvetového strediska z Levíc, vďaka ktorému sa vlastne toto podujatie koná. Zorganizovali sme ho pre vás aj v spolupráci s Mestským úradom Šahy. Takže mi dovolte, aby som tu privítala pani riaditeľku regionálneho osvetového strediska z Levíc Betku Sádovskú. Menovite ešte pani Angeliku Revesovú, ktorá nechcela, lebo že všetci poznáte, ale aj za vítame. A tohto nevýrazného pána, Víra Drobného, ktorý sa vám bude dneska nejaký čas venovať. Je autorom projektu Ovce. Neviem, či ste už videli, je to projekt, ktorý chráni deti pred nástrahami internetu. Ovce.sk. Dnes vlastne toto podujatie bude zamerané hlavne na kyberšikanovanie. Ahojte. Rozmýšľam, že ako začať. Ako dlho chcete tu byť? Celý deň? A keď vám napíšem na internete, na Facebooku napríklad, odpoviete mi? Áno. Áno, ja si myslím, že toto je správna otázka. Aký je v tom rozdiel? To mi vysvetlí. Aký je to rozdiel? Keď ja vás stretnem tu, na chodbe Mestského úradu Šahy, tak žiadna komunikácia, ale keď vás oslovujem na internete, tak môžem s vami rozprávať. Dobre, kto má na Facebooku viac priateľov ako 50? Kto má na Facebooku viac priateľov ako 200? 300? 500? 700? 800? 1000 priateľov. Jano, na oslavu sa už chystáš? Alebo budeš celý deň za počítačom? Nevyrušujte ma, píšem ako ovce dojíte. A na kieho frasa to dávaš na ten Facebook? Radšej mi pomôž orechy lúpať. Nemám čas, musím písať, na čo práve myslím a čo robím. Aj to tam dáš, ako v kadibúdke funíš. Na narodeniny sa mi posmievate, takí ste vy kamaráti. Však uvidíte, na stránke mám už 1000 nových priateľov. Poslal som im všetkým pozvánku na oslavu. Toľko hostianciáša, len aby sa nám tu všetci na tú veľkú udalosť pomestili. Od rána mi už darčeky posielajú. To sú ozajstní priatelia. A na čože vám je toľko vajec? To len s ovcami niečo v kuchyni chystáme. A kde máš darčeky od tých 1000 priateľov? Počítači predsa, tomu vy nerozumiete. Však večer uvidíme. Na skutočných priateľov. Nie je dôležitý počet priateľov na internete, ale koľko ich máte v skutočnosti. Počítač vám ich nenahradí. Tí ozajstní kamaráti pri vás stoja v dobrom i v zlom. Vedia vás objať aj podporiť. No, ako sa voláte?
Scarlett. Samuel. Scarlett a Samuel. Dobre, takú hru mám pripravenú. Čo si myslíte, chalani? Toto je hra akože pre chalanov, ale dievčatá sa budú veľmi z toho smiať, určite, teším sa. Za koľko sa dá vylákať od chalanov na internete polonahá fotka? No, tipujte nejaký čas, alebo koľko rokov to trvá, asi tak 10 minút, no. Ja vám ukážem, ako sa dá urobiť za asi 25 sekúnd. Ty poď doprava, Scarlett, ty si Samuel. Čiže idem vám ukázať, ako vylákame od Samuela polonahé fotky. Samozrejme, keď napíšem, pošli mi polonahé fotky, čo mi odpíšeš ty na to? Možno. Nemusím žiadnu hru ani, že mi povieš, že úchyl, čo otravuješ. Ja budem písať Samuelovi, ale aby to bolo jasné každému, že to nie som ja, lebo on nevie, že som to ja, ale že si to ty. Vymyslíme ti nejaké, že Scarlett 135 bude môj profil falošný, tak ty budeš rozprávať to, čo ja mu píšem, aby to malo tu, aby to bolo také viac emócie v tom a city. A ja Scarlett 135 mu napíšem, že fú, Nikolás, si fešák, páčiš sa mi. No aby to ste pochopili, ako to znie, keď to píše dievča, síce falošné na dievča, tak znie to asi takto. A zopakuješ to, čo ja som povedal, dobre? Fú, Samuel, páči sa mi. No, čiže dievča napíše takúto správu, tá správa letí Samuelovi. Samuel sa netuší, že to nie je dievča, že som ja. No, aby si to nemal s odpovedami také ľahké, tak chalani budú odpovedať za teba. Hej, čiže čo by odpovedal Samuel, čo si myslíte? No aj ty mne, dobre, tak to zopakuješ, čo ti povedali chalani? Aj ty mne. A správa letí, šahá z jedného konca na druhý. No a teraz, tak už začal komunikovať Samuel, teším sa, slintám. Tak teraz Scarlett 135, falošný profil môj, napíše, že vieš čo, Samuel, že vidím, že si taký, že športovec a tak, že ja som taká, že športovkyňa, že v lete som bola v Chorvátsku s rodičmi a som tam veľa plávala v mori, ja som plavkyňa a tak ti pošlem nejakú fotku v plavkách, aby si videl, že aká som je veľká športovkyňa. Zvládneš to zopakovať? Môžeš to aj skrátiť, hej? Pošlem ti fotku. Dobre. Fotka v plavkách z Chorvátska letí z falošného profilu Samuelovi. No a chalani, čo Samuel na to? Dostanete od baby fotku v plavkách, čo spravíte? Čo? Pošlem svoju? Dobre. Niekto nejakú inteligentnú odpoveď, že zablokujem ju. Fú, neposielaj mi tie škaredé fotky v plavkách, nechcem to vidieť. Dobre, čiže správna odpoveď asi 95% chalanov, teraz sme asi v 15. sekunde komunikácií. Urobí to, že pošlem ti aj ja svoju. Pošlem ti aj ja svoju. A letí v plavkách z tréningu fotbalového, v trenírkach, v slipoch, fotka. Doletela, ja sa vytešujem, za 15 sekúnd som dostal fotku v plavkách, ale to mi nestačí, lebo som svinia úchylná. A ideme. Toto bude ťažké, hej, priprav sa na to. Wow, ty máš ale super zadok. Toto vidím, že to bude asi skrátené, táto časť. A tá podstatná je, vieš čo, že teraz som vo vani, nudím sa, som na mobile,
Ty máš Samsung, že? Som na svojom Samsunge, na mobile, vo vani, vodotesnom. Tak ti pošlem aktuálnu fotku, aby si videl, však už od leta prešlo skoro rok, ako vyzerám. Pošlem ti malú fotku. Fotka letí. Prišla Samuelovi takáto fotka. Chalani, čo spravíte vy? Čo by spravil Samuel, aby to bolo také... Čo? Príde vám v 23. sekunde komunikácie fotka z vane bez peny, vodocestným mobilom, spod vody GoPročkom nafotené. Čo spravia chalani? Nie, čo spraví Samuel? No, ja si myslím, že odpoveď je jasná. Nejaké som to už počul. Väčšina chalanov sa hanbí povedať, čo by spravila. Behla by do záchodu, zasvietila svetlo, stiahla trenérky. Samuel, ty by si to samozrejme nespravil. Ty jediný nie. Si proste zablokoval ju, nahlásil na Facebook, že otravuje ma. Nejaká baba mi posiela na fotky. To hrozné. Dobre, čiže Samuel sa lachotil a posiela fotku, čiže povieš len, že posielam ti ja fotku, takú, ako si posielal ty mne. Pošlem ti ja fotku. Takú, ako si mi ty poslala mne. Dobre, čiže fotka letí. A v 25. sekunde som dostal nahú fotku od asi 90% chalanov, ktorí tu sedia v tejto sále. Typujem, zvyšných 5% by mi to trvalo asi ďalších 15 sekúnd. Lebo by som povedal, tak ako sa budem s tebou ja kamarátiť, keď ja ti pošlem takú fotku a ty mi nepošleš? Už by som mal 97% chalanov a potom ešte keby aj tak by neposlal fotku, tak potom ty si nejaký meký. Si nejaký asi debil, alebo čo, že mi nepošleš fotku, keď ja som ti poslal takú fotku. Tak ja ti pošlem ešte jednu, aj s kamarátkou. A už by som mal 99% vašich fotiek. Dobre, čiže fotka došla. A čo spravíme teraz? Mám nahú fotku, takmer každého chalana v tejto sále za 25 sekúnd a potom napíšem, že vieš čo, Samuel, nie som 135-ka. Ja som nejaký, vymyslím si meno. Honzo. Ja som Honzo, mám tvoju nahú fotku a teraz ju pošlem tvojim spolužiakom do triedy alebo učiteľke triednej alebo tvojim rodičom. Ak neurobíš to, čo chcem, aby si robil. Napríklad zapni si Skype kameru a rob niečo, čo ti budem povedať, to budeš robiť. Ak to neurobíš, tak to všetkým pošlem. Tak to presne chodí. Takýto jeden prípad mali v Čechách. Jeden chlap takto mal 35 chalanov, ktorých vydieral a nútil ich posielať ďalšie videá, fotografie a tak ďalej. Nútil ich na stretnutie a oni sa báli, že sa to prezradí, že fotka bude kolovať po celej triede, po celej škole, tak všetko robili, čo mu povedal ten chlap. Potom ho chytili, dostal 12 rokov väzenia, tuším. No, tak, toto je veľké ponaučenie, veľký potles našim dvom hercom.